V archíve Slovenskej televízie a rozhlasu objavili skladby Mariky Gombitovej. Doteraz nikdy na žiadnom hudobnom nosiči nevyšli. Vznikol tak unikátny projekt Nevídané rarity. Nový album ikony slovenskej populárnej hudby zachytáva jej hudobné začiatky v 70. rokoch až do roku 1992. Album obsahuje aj nové skladby z pera autorky Mariky Gombitovej a textára Kamila Peteraja. Marika Gombitová má na konte množstvo prestížnych ocenení a 9 štúdiových albumov. Teraz k ním pribudol ďalší. Jeho súčasťou je aj pieseň z roku 1978 Ty vieš, mama. Všetky pesničky o mame, to bolo mojej mame. Ja som milovala svojich rodičov, milovala som mamičku. A tým, že som nebola doma, nemohla som im pomáhať, postarať sa o nich. Už boli predsa vo veku, tak som veľmi trpela. A Kamil to vedel, písal mi texty pre mamičku. Ľúčenie pozná každý z vás. Album sme pripravovali viac ako rok s archívou Slovenského rozhlasu a televízie. Špeciálne sme sa zamerali na archív Košického rozhlasu, kde vlastne Marika začínala a kde tie prvé skladby nahrávala. Skôr než začala vydávať radové albumy, vznikali mnohé pesničky ako, môžeme povedať, ako kusovky alebo ako jednotlivé pesničky, ktoré boli určené buď do televízneho alebo rozhlasového vysielania. Okrem 35 skladieb na Nevídaných raritách, toto CD obsahuje aj dve úplne nové pesničky, Fantom srdca a Stúpanie, z pera Kamila Peteraja a Mariky, a masterované bolo v slávnom londýnskom štúdiu Abbey Road. Keď v júni tohto roka Marika po 24 rokoch zverejnila svoju novú autorskú skladbu Fantom srdca, sľúbila, že už na jeseň predstaví ďalšiu autorskú novinku. K svojej najnovšej skladbe Stúpanie s nádherným textom Kamila Peteraja nahráva v týchto dňoch videoklip. Aké také najväčšie výzvy ste museli počas svojej kariéry prekonať a ktoré vás posilnili nielen ako umelca, ale ako človek? Áno. Aké? Tak určite to bola... To bolo, keď som po mojom zranení prišla opäť na pódium a spievala som na Bratislavskej líre. To ma posunulo dopredu a motivovalo ďalej, že mám ešte nádej ďalej spievať. Andrea Šuvadová, Slovenská televízia.